spevák Janko Lehocký a spisovateľka Evita Tvardžík-Urbaníková. Ja som sa znovu prihlásila na vysokú školu a učím sa na prímačke. Odhalia tajomstvá zvukových efektov. To je perfektný zvuk! A spoznajú zvláštne koníčky Japoncov. 77-ročný Tatsuo Horiuchi. Niečo mi to hovorí, to priezvisko. Už ste sa aj navštívili niekedy? Nebol som doma vtedy. Premiérové časti Dobre vedieť. Teraz na Vojo a pozor, už v pondelok o 21.50 na Markíze.